Nazywam się Emil Szejewski. Jestem muzykiem, gram na klarnecie i na gitarze. Wziąć udział w tym projekcie było bardzo ciężkie. Bo dużo szlifowałem na klarnecie. Pracę polskiego klubu sleduję już niekoľko rokov. Robia zaujímavé projekty, na ktorých sa zúčastňujú zaujímaví ľudia. Mám už aj jedno CDčko, na ktorom sa podielali členovia polského klubu a ich priatelia zo Slovenska. A je toto CD-čko je na vysokej profesionálnej úrovni. Sám tiež komponujem a píšem nejaké texty, ale dávam klobúk dole pred týmito ľuďmi, pretože urobili taký kus práce a nahrali toľko hudobného materiálu, čo sa mne možno nepodarilo určite za celý môj hudobný život. Prijal som pozvanie na účinkovanie na tomto CD-čku, no a dúfam, že sa vám moja hra na klarinete bude páčiť.